Dobre, takže vyskúšame meno Klára. K-L-A-R-A. Kláry majú takéto oblečenie a nejaké syrové šupky. Dobre. Ďalšie tu máme... To je troška anglické meno. Amy. A-M-Y. Aminky majú takéto šťastie. Dobre, a ďalej tu máme meno Alexandra. Alexandra. Alexandri, teda Sašky, máte takéto šťastie. Aj. Dobre. A teraz idem vyskúšať seba. Y. Ja mám dobre. Yes, ja mám notebook. Ďakujem. Ideme vyskúšať. Ja tu mám napísané mená. Takže L-A-U-R-A. Lauri, máte takéto šťastie. A kvetinu ste dostali. Teraz Pája. To je Pája. Páji, máte takéto šťastie. A veľké syrové šupky zas. Dobre, a ďalej tu mám predposledné meno a to je Hana. H-A-N-A. Dáme Hanka. H-N-K-A. Dobre, vy máte šťastie. A teraz napíšte, koho mám dať ďalšieho, hej? Lebo ide posledné meno. A tento efekt ma hrozne baví. A ideme dať ďalšieho. Anička. A-ňa-i-čko-a. Anic. Prepáčte, nie sú tu ani mekčenie, nič. A darček, pizzu. Dobre, a napíšte, koho mám dať ďalšieho, aké meno som zabula a aké mám dať. Ahojte.